Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Svätý archaniel Gabriel, Ty si zvestoval Božiu moc, ktorú Boh chcel urobiť skrze Máriu, skrze Alžbetu. Prosíme ťa o Tvoj mocný príhovor, keďže dneska je Tvoj sviatok v našej cirkvi, zhromaždenie svätému Gabrielovi, archanielovi. Vypros na milosť, aby sme my toto slovo prijali. Aby sme chceli plniť Božiu voľu vo všetkom. Amen. Drahí oltárni spolubratia, bratia a sestry, drahí bojovníci za život, drahí mariánski ctitelia, rytieri nepoškvrnenej, bratia a sestry. Dnes nechcem povedať, že završujeme, ale už sme viac menej pri konci modlitieb boja za to, aby boli odčinené urážky Boha hriechom najhoršie vraždy, ktorá existuje na tejto zemi. A to je úmyselný potrat. Priznám sa, že som bol trošku tak nesvoj, keď som dostal pozvanie, že mám sa ja prihovoriť k vám na takúto veľkú udalosť. Ale prosiac Pána pred bohostánkom, a keď som videl, že ten sviatok bude svätého archaniela Gabriela, tak ma to tak trošku povzbudilo, aj sprúžilo, aj dodalo odvahy, aby som vám povedal slova, ktoré verím, že vám Pán chce adresovať. A keď som tak pred bohostánkom sa pýtal Pána, že Pane, čo hovoriť, nie? Lebo mnohé svedectvá tu odzneli a sám ako kňaz som počul veľmi bolestivé svedectvá žien, ktoré mali túto skúsenosť zabiť vlastné dieťa. A nie len takýmto spôsobom, ale aj cez telieska, vnútromaternicové a iné veci. Je ich veľa takýchto svedectiev. Mohli by sme tu teraz hovoriť o tých ľuďoch, ale Pán mi tak hovoril a dával na srdce, že hovor o živote. My sa modlíme za učinenie hriechov, za potrat, ale je dôležité, bratia a sestry, sa pozrieť na to z druhej strany. Veľmi ľahko je súdiť druhých, veľmi ľahko je ukazovať na druhých, o to viac na kňazov, na cirkev, na ženy, ktoré boli na potrat, nie, že to oni boli. Ale pozrime sa na to naozaj z tej strany, že čo to vlastne je život. Ja som tak na tým začal uvažovať a sa modlil a hovorím, Pane, prečo vlastne toto robíme? Prečo sme došli k takýmto veciam, takémuto strašnému činu? A tak som začal pozerať, viete, na tie dejiny spásy a človek bol v raji úplne, mal tzv. Rajskú blaženosť, mal všetko. On mal Boha pri sebe, on sa s Bohom rozprával, jemu nechybalo nič, vôbec nič. A keď som začal uvažovať, prečo vlastne sme došli k takýmto veciam, tak som uvažoval, prečo vlastne človek došiel k takýmto skutkom. A teraz pozrime sa, že kde nastal ten zlom? Kde nastal, brat, sestra, ten hlavný zlom a kde nastáva zlom v mojom aj tvojom živote, keď vieme, aký dobrý je Boh, vieme, ako nás miluje, ako nám posiela pomoc, cez svojich anielov, cez prorokov, cez potom Pannu Máriu, svojho Ježiša, svojho Božieho Syna, kedy sám prichádza tu na svet. Prečo sa človek rozhodol ísť proti Bohu? Odpoveď je, lebo prestal komunikovať s Bohom. Aj my v dnešnej dobe. Ja teraz, aj keď na vonok mi je ťažko, ale vnútri, keď som už párkrát bol na tomto stretnutí rytierov
a modlili sme sa spolu doma aj slovenským dohovorom za rodinu, tak človek, viete, je tak niekde, by som povedal, že taká veľká sila sa dade vynára, taká nádej, že predsa tento svet nie je ešte úplne zatratený, že naozaj sú ľudia, ktorých Panna Mária volá a vieme, že posledný boj bude boj o rodinu, ona to povedala, ale jej nepoškodené srdce zvíťazí, ako otec hovoril, že teraz je to výročie týchto posolstiev, lebo sme prestali komunikovať s Bohom, lebo v raji prišiel Boží nepriateľ a človek, ktorému nič nechybalo, začal komunikovať s démonom, s Božím nepriateľom. A toto je, brat, sestra, najväčší problém v mojom aj tvojom živote. Aj prečo sme dnes tu. Lebo keď prestane človek komunikovať s Bohom, keď sa prestane tešiť zo všetkých milostí a darov a tej jednoty so svojím spasiteľom, so svojím darcom života, tak nie je inej možnosti ako to, že sa mu prihovorí Boží nepriateľ. Východní otcovia dokonca hovoria, že keď 3 dní neprečítaš Božie slovo, keď 3 dní nezakúsiš Božie slovo, už do teba vstupuje slovo Božího nepriateľa, slovo Satana. Milovaní, Satan veľmi bojuje proti životu. Najprv prvé bola bratovražedná situácia. Prvý hriech, ktorý bol to, že brat zabil brata. Potom boli vojny, genocídy. A teraz, v tejto dobe, keďže všetci sme tak veľmi inteligentní a múdri a všetko už vieme pomaly, Satan vyťahol džolíka. Nejde vonkajším násilím iba, aj keď teraz veľmi veľa je ohľadom vojny, ale aj to možno tie následky nie sú len tak, ako my si myslíme. Satan vyťahol džolíka a začal svoj boj a svoju taktiku tým, že cez tú veľkú inteligenciu našu, múdrosť a neviem čo všetko, sme začali byť takí múdri, že nás presvedčil, že vlastne my vieme lepšie, ako bol stvorený človek a na čo bol stvorený človek. Začal ničiť svet tým, že človeku znova ako v raji otázkou, naozaj to tak je dobré? To naozaj ty si stvorený ako muž, ako žena? To naozaj ty by si mala to dieťa mať v sebe? To naozaj máš mať 5 detí? To naozaj ty toto musíš robiť? To nemáš inej možnosti? Nemáš inú cestu? Nemáš niečo ľahšie? To naozaj ty chceš podstúpiť ten kríž a tú obetu a to nočné stávanie a prísť o dovolenky a o prácu? To naozaj ty toto potrebuješ v svojom živote? Dokonca je to až ťažko pochopiteľné, ale dokonca presvedčil profesorov, docentov, múdrych ľudí, lekárov o tom, že už nie sme stvorení ako muž a žena. Moje malé dieťa vám povie, to si povie svoje meno, hovorí chlapček. 3-ročný, 5-ročný chlapec vám povie, ja som chlapček. A 50-ročný docent, profesor vám povie, že to nie je pravda. Ako je to možné, že človek došiel až k takému štádiu, že svojou múdrosťou sa stal, žiaľ, až hlúpym. A v Božom slove je dobre napísané. Počiatkom múdrosti je bázeň pred Pánom, brat, sestra. Počiatkom múdrosti je bázeň pred Pánom. Kto má bázeň, úctu voči Bohu, ten je múdry. Ja nehovorím, že my sme dokonalá rodina, alebo naše deti, alebo vy všetci, že sme tu dokonali, ale máme bázeň pred Pánom. Už 24 hodín ste na kolenách. A nie je to poprvýkrát. Preto nám Boh dal milosť, aby nás Satan nedokázal spútať. A keď sme aj boli spútaní, tak nám dal milosť cez pokánie
odísť z tohto klamstva, začať vidieť reálne svojimi očami to, čo bolo reálne tisíce rokov pre človeka. Zrazu 20-30 rokov je to úplne nenormálne. My sme už teraz blázni pre svet, ale to presne apoštol hovorí. Vy ste múdri a my sme blázni. Neobratil Boh múdrosť tohto sveta na bláznostvo? Brat, sestra, keď sa pýtam, ako je to možné, keď som bol pred tým bohostánkom, hovorím, Bože, ako je to možné, že matka, ktorá miluje svoje dieťa, vidím svoju manželku, ako sa obetuje, ako je to možné, že žena, do ktorej bol vložený pút, cít pre dieťa, ktorá už v brúšku sa s ním rozpráva, ako je to možné, že z tejto obetavej osoby, z tejto matky sa stane nemilosrdný sudca, povie zabiť. Zavraždiť. Moje milované dieťa zavraždiť. Hovorím, Pane, ako je to možné, že lekár, ktorý hodiny trávi pri operácii, ktorý nejde jesť, ktorý keď má niečo vážne, tak človeka operuje, takže tam nasadí aj svoje zdravie, aj pohodlie, aj všetko a zrazu ten lekár sa stane hnusným vrahom, ktorý za 5 minút roztrhá ľudské telo. Ako je to možné? Že rodičia, ktorí splodia dieťa v láske, veď láska je najväčší dar po živote. Láska je to, čo nás všetkých teší. Kto má lásku, tak ten má zmysel života. Ako je možné, že akt, ktorý sa v láske stretol, ktorý Boh nám dal ako ľuďom, sa zrazu zmení o 2-3 týždňa, 5, o mesiac na to, že sa rozhodnú na akt vraždy. Akt proti láske. Vražda je najhorší skutok proti láske. V Božom slove je napísané síce, že aj kto povie svojmu bratovi ty blázon a tak ďalej, pôjde do pekla. Ale my vieme dobre, aj cirkev to učí, že úmyselná vražda je do neba volajúci hriech. A tak sa pýtam, ako je to možné? Brat, sestra, že sme tak v múdrosti svojej došli, že sme prevratili Božie princípy a zákony a budeme ohlasovať a svedčiť niečo, čo je reálne, fakticky dokázané, že to nie je pravda. Lebo sme stratili bázeň pred Pánom. Tak ako ľudia v raji začali komunikovať so démonom, začali počúvať hlas klamára, urobili najväčšiu tragédiu svojho života. Na všetkých nás uvalili kliatbu. Kliatbu smrti. Takže my ľudia, či Slovensko, či Ukrajina, o ktorej dobre vieme, koľko tam bolo potratových kliník, neviem, čo nás čaká, preto sme na kolenách. Či Amerika, či iné štáty. Zabudli sme rozprávať s Bohom, pretože sloboda nám priniesla slobodný život. Sloboda nám priniesla život, ktorý už nie je krížová cesta. Dneska sme mali čítaník, kto nezhromažďuje so mnou, rozhadzuje. A predtým bolo, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Keďže sme prestali komunikovať s Bohom, prestali sme počúvať Jeho slovo, automaticky ani sme o tom netušili a všetci sme sa hrali na svätých, do kostola sme sa snažili chodiť. Chvála Bohu. Mnohí z nás na Slovensku, všade možne, začali sme počúvať satana, ktorý nám začal hovoriť, žij si svoj život. Boh to až tak vážne nemyslel. Naozaj. Áno, aj my kňazi prestali sme ohlasovať pravdu o nebi, o pekle. Aj cirkev zlyhala v mnohých veciach. Všetci, ak sme tu, každý jeden z nás sme prešli istou skúškou a istým otrasením, kedy sme podľahli klamárovi. Preto my tu dnes, bratia a sestry, nezvolali sme tu ani nejakú,
poradu lekárov, ktorí by sa tu radili, od ktorého týždňa už to nie je zhluk buniek. Nezvolali sme tu ani žiadnych, iných múdrych ľudí, ktorí by nám z filozofického hľadiska radili, že to všetko sa dá prejsť, že aj človek, ktorý stratil svoju identitu, namiesto toho, aby sme ho povzbudili, tak ho budeme ešte viacej ničiť a psychológovia majú dnes toľko práce už na základných školách, že nestíhajú. Nemáme tu žiadnych odborníkov, nemáme tu žiadnych biskupov, aj keď viem, že boli pozvaní a je to aj pod záštitou biskupa nášho. My sme tu prišli ako hriešní ľudia, ktorí hovoria Bohu, zmiluj sa nad nami, Bože. Lebo sme sa previnili proti Tebe. To sú slova veľkého kráľa. Dávid, keď zrobil hriech, padol na tvár a hovorí, zmiluj sa, Bože, nado mnou. A Boh sa zmiloval nad ním. Bože, Boh mojej spasy, zbav ma škvrny krvi preliatia. A môj jazyk sa jasá na tvojou spravodlivosťou. Brat, sestra, ja sa len nie, že obávam, alebo bojím. Mne je to len ľúto, viete, že sa ženíme ako stádo nejakých zvierat, viete, do zatratenia. Mne je to len ľúto, že tí ľudia, aj tie matky, tí lekári, viete, že tí mocnári sveta, ktorí sa snažia si myslieť o sebe, že sú panmi a pritom sú len babky v rukách satana. Viete, že sú tak oklamaní, že sami sebe kopú hrob, že sami sa ničia, sami trpia. Keď ste videli ten dokument, veľmi silný, a ďakujem za to Slovenskému dohovoru za rodinu, ktorý ten dokument teraz to urobili, pripravili, kde najvyšší veľkňaz satanistickej cirkvi hovorí o svojom obratení, o tom, čo to znamená potrat, že potrat je obeta pre satana. Je to satanová obeta. Potrat nie je len taká vec, že žena si zmyslela, že už je taká doba. Eutanázia, to nie je len to, že už sme tak vyspeli, že naši lekári sa veľmi veľa trápia, aby nás zachránili, a keď im povieme, tak bez minútia oka nás zabijú len tak. To nie je len tak. To je preto, lebo sme začali komunikovať so satanom. Prestali sme počúvať Božie slovo, prestali sme ho čítať, prestali sme žiť sviatostný život. A mnoho katolíkov v kostole si je a pije Božie telo na odsúdenie. Lebo nežijeme správne svoju vieru, nie sme 100% kresťania. Nehovorím, že svätí, ale 100% kresťania. Že keď vieš, že máš hriech, tak ho z celého srdca ľutuješ a nechceš ho viac. Ale my si povieme, čo taký hriech tam? Ten hriech, dobre, tak vražda je vražda, to je pravda, ale iné hriechy, tak som človek, bežný človek. Oče, mám bežné hriechy a každý človek. Ako môžeš, kresťan, katolík, povedať, že mám bežné hriechy? Ako môže kresťan, v ktorom žije Kristus, veď ho príjmaš v Eucharistii, povedať, ja mám bežné hriechy? Ako môžeš byť stotožnený s tým, že si v hriechu? Veď to je úplné klamstvo. Kristus neprišiel, aby sme mohli žiť v ľahkých hriechoch. Kristus neprišiel, aby nám schvaľoval naše slabosti. Kristus prišiel, aby nás z našich slabostí vytrhol, oslobodil. Posiela nám Matku Božiu, posiela nám svätých, posiela nám prorokov tejto doby, aj v každej dobe, aby nám povedal, toto nie, ľud Boží, toto nie, toto je cesta prekľatia. Zoberme Božie slovo, pozrite sa, ako skončil Izrael, ktorý videl nie také zázraky ako my. My počúvame svedectvá veľmi silné.
Ale celý ľud izraelský videl obrovské zázraky. A ako skončil, keď prestal sa rozprávať s Bohom? Keď znova ho Satan oklamal. Keď znova bol zajatý. A znova potom až po tých rokoch, 10 ročiach musel Panu na tvár a kričať: Bože, zmiluj sa nad nami. Vybuduj múry Jeruzalema. Brat, sestra, a zda chceme, aby sme skončili ako Izrael v Egypte, v Babylone. Ja sa obávam, že my chceme oveľa horšie. Lebo chodiť za cudzými bohmi je modloslúžba, to je pravda. Ale prijať za normálnu vec brutálnu vraždu, zobrať život starému človeku, hovoriť ľuďom, ktorých stvoril Boh ako muža a ženu, že vy už nie ste muž a žena. Toto je to, čo sme dneska počuli v Božom slove. Kto by sa rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpustí ani v tomto veku, ani v budúcom. Hriech proti Duchu Svätému, jeden z hriechov proti Duchu Svätému je tvrdošine odporovať zjavenej pravde, náuke Kristovej cirkvi, tomu, čo Kristus učil. Toto je hriech proti Duchu Svätému. Brat, sestra, dobre povieš si, hovoríš to tu na nás a na ostatných, ale veď my sme tu, my sa modlíme. A pozri sa teraz reálne do svojho života, keď si so svojou rodinou, keď si so svojimi príbuznými, keď si s kolegmi práci. Ako vystúpiš, keď povie niečo proti cirkvi? Keď povedia niečo za potraty? Zás sa tam to tí modlia, zás tam vydomujú nejaké modlitby. Jož, a to dneška taká doba. Čo povieš vtedy? Ako vtedy sa postavíš a povieš svojej dcere či synovi: nedávajte to dieťa na potrat, lebo je to vražda. Budeš za to niesť následky a celú našu rodinu namočíš do nevinnej krvi. To je prekliatie, ktoré padá na celú rodinu, na naše dejiny. Brat, sestra, toto potrebujeme zažiť. Nestačí nám vojna na Ukrajine? Nie, nestačí. Nestačí. Žiaľ, my ľudia sme tak inteligentní a múdri, že svojou múdrosťou sme popreli múdrosť Božiu. A tým sme si naozaj podpílili svoj konár. Vykopali sme si hroby. Niet inej cesty, iba cesty na kolenách a prosiť: zmiluj sa nad nami, Bože, pre svoje milosrdenstvo. Keď som tak nad tým uvažoval, a tedy mi tak prišli slova, ktoré sa my modlíme vo východnej cirkvi pri pohrebe Pána Ježiša. Veď vlastne to nie je až tak niečo nové. A predsa sme tak aj my zaslepení. Veď na Veľký piatok, keď pochováme Ježiša, sú také texty, ktoré východní otcovia nám dali, a tam bolo niečo podobné, čo sa týka aj nás. Prečo tak hanebne jednajú zločinní a nespravodliví ľudia? Prečo na smrť odsúdili prameň života? Aký to úžasný div! Stvoriteľ sveta sa vydáva do rúk zločincov. Najväčší priateľ človeka je pribitý na kríž. To z lásky k väzňom predpeklia, aby ich vyslobodil. Lebo tí mu v ústretí radosne volajú: veľmi trpezlivý Pane, sláva Tebe. Dnes vládca nebies pred Piláta je predvedený, tvorca vesmíru na smrť je odsúdený. Ako baránka vedú ho na zabitie, svoje telo na kríž pribiť dáva. Kopia mu srdce prebodáva. Jeho ruky v púšti mannu rozsievali, teraz na kríži ho Židia octom napájali. Ľudia tupia svojho stvoriteľa a po tvári bijú sveta spasiteľa. Kriste, úžasná je tvoja láska k ľuďom. Ešte i za svojich katov prosíš Otca: odpúsť im, lebo nevedia, čo robia. Preto hovorím, že vo svojom srdci mám obrovskú nádej a silu, lebo vy ste to pochopili. Tu nie je priestoru nikoho odsudzovať, či rozmýšľa o sebe tak, či bol na potrat, či vykonal potraty. Tu je miesto na to, aby sme kľakli na kolena a prosili za katov,
prosili za vrahu, lebo oni sú spútaní zlým duchom, oni sú oklamaní, oni úplne sa pomiatli svojim rozumom. Keď malé dieťa vie, kto je chlapec a kto je dievča, keď vie, čo to je vražda, keď vie, že búchať do druhého brata je zlé, lebo mu tým ubližujem, lebo ho to bolí. Keď ste videli ten dokument, aj keby ste ho nevideli, vy dobre viete, čo znamená umelý potrat. Aké to je zaobchádzanie s ľudským životom, s telom človeka. Ako tam to dieťatko sa bráni. Ako kope, aby ho ten prístroj nemohol dostať. Zabiť nevinného človeka je do neba volajúci hriech, bratia a sestry. Je to niečo, za čo si zaslúžime všetci. Katastrofu, aby sme sa spamätali. Panna Mária už 43 rokov v Medžugorji, Garabandale predtým, vo Fatime. Už vyše 100 rokov nás prosí, ľudia, obrate sa, lebo príde katastrofa. A my sme tak úžasne múdri, že kým nám nepadajú bomby tu, v Ľutine, tak my tomu neuveríme, že to príde taká katastrofa. My sme tak dokonali, my sme tak perfektne oklamaní, že sa nám nič stať nemôže, že my sme už aj popreli to, že nezabiješ, to už nie je nič. Bratia a sestry, Satan je otec lží. Je to majster klamstva. Kedy si používal vojny, obrovské zabíjania, koncentračné tábory, násilie fyzické, ktoré bolo viditeľné. A dnes začal inteligentnejší spôsob. Cez slobodu, ktorá je darom od Boha pre nás, urobil to, že tak ako v raji povedal, budete ako Boh, aj my sme teraz znova, ako Adam a Eva, sa rozhodli, že chceme byť ako Boh. My budeme rozhodovať, či bude človek žiť, alebo nie. My sme viac ako Boh. Boh dáva život, ale my rozhodneme, či ten život ukončíme vtedy, alebo potom. My sme tí, ktorí zažívame nádhernú lásku, že zažívame nádherné chvíle spolu v rodinách. Muž a žena zažívajú nádhernú chvíľu, keď sú manželia, a zrazu sa stane z nich niečo, čo sa nedá ani človekom nazvať. Ohavnosť, ktorá dokáže byť, že dajú zavraždiť tú lásku, ten plod lásky. Deti, ktoré ďakujú rodičom, že im dali život, že sa o nich starajú, že im dali múdrosť, školu, že im dali toľko času, lebo už oni majú svoje deti, vedia, čo to je obeta, tak sa zrazu za tú veľkú vďaku rozhodnú, viete čo, zabíme ho už. My sme sa úplne zbláznili. My sme úplne prišli o rozum. Malé dieťa je múdrejšie ako profesor na vysokej škole. Až tu sme museli dospieť. Je čas najvyšší padnúť na tvár pred Pánom. A s Davidom prosiť, zmiluj sa nad nami, Bože, pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič našu nepravosť. Úplne zmiz nás našu vinu a očísť nás od hriechu, lebo vedomi sme si svoje nepravosti a svoj hriech máme stále pred sebou. Lebo to proti Tebe samému sme sa prehrešili. A urobili sme, čo je v Tvojich očiach zle. Aby sa Ty ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Ďakujem vám, že ste sa dovolili nechať premeniť Božou láskou. Ďakujem vám, že ste dovolili, aby Svätý Duch vám ukázal pravdu, čo je hriech, čo súd, čo spravodlivosť. Ďakujem vám, že nesúdite druhých ľudí, že sa za nich modlíte. Ďakujem vám, že robíte pokanie za naše sestry a bratov, za rodičov, manželov, ktorí sa stali vrahmi, za lekárov, ktorí veľmi rýchlo dokážu zmeniť svoje poslanie.
za mocnárov sveta, ktorí sú tak oklamaní, že sa stali nástrojom v rukách satana a sami sú na ceste prekliatia, domievajúca, že ich čaká šťastná budúcnosť. Ďakujem vám, že robíte všetko preto, aby ľudia počuli pravdu o živote, o smrti, o nevinnom zabíjaní. Veľmi vám odporúčam a prosím, kým to ešte mocno sveta nezatrne, šírte toto video, šírte toto posolstvo, ktorý naši bratia urobili tú pravdu. Nie preto, aby sme odsúdili ženy, nie preto, aby sme ukazovali na lekárov, preto, aby sme ukázali na človeka, ktorý padol pred satanom a začal sa mu kláňať, na človeka, ktorý podľahol klamstvu, preto, aby sme ukázali, že my ľudia sme zhrešili pred Bohom. Že jediná cesta, ako výjsť z tejto obrovskej tragédie, je prosiť Boha o odpustenie. Ďakujem vám všetkým, že ste tu, že sa obetujete. Myslím, že vám to môžem kľudne aj mene Panny Márie, našej mamky, povedať. Drahé deti, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Amen.